práve som si naštudoval, ako má vyzerať taký živý Betlehem. No výborne, poď. Urobil som taký malý rozpis, podľa ktorého si rozdelíme úlohy. Dobre. V prvom rade v živom Betleheme nesmú chýbať slamené jasličky a jezuliatko. Jasné, jezuliatko. Takže kto bude jezuliatko? Čo? No i kto je plný ako detko? Aj krpatý? To. Bobor. Ja nebudem žiadne jezuliatko. Prosím vás, veď jezuliatko musí byť predsa bábika, veď Mária by ho neuniesla. No. No, to je fakt, to je pravda. My musíme skôr vybrať oslíka alebo vola. No výborný nápad. No tak oslík nie je až taký veľký ako vôl, takže Boborovský budeš osol. Ha? No a vôl bude tuto hurka. Nebudem osol! To sedí celkom logicky. Ne. No. Počkajte, ale prečo najskôr oný rožný statok tu narozdeľujeme, keď treba určiť tých hlavných? Lebo Mária a Jozef, ty tam musia byť. No, takže ja by som mohol byť Jozef a ty by si mohla byť Mária. Áno, ja by som mohla byť Mária a Jozef bude tuto šéf. To už je rozhodnuté. A prečo už je to rozhodnuté? A prečo by som ja napríklad nemohol byť Mária a ja Žebko Jozef? Ha? Alebo už to mám. Rozdelíme to podľa hodností. Šáňa bude osol, Hurka bude vôl a ja budem napríklad tri krále, ohromní cedále. U mňa to nesedí, ja som si už vybral postavu pastiera. Presne tak, a tri krále z východu, to by mal byť vlastne Miky, lebo on je tiež z východu. Ty? No veľmi správna úvaha, Hurka. Klobúk dole. No nie. Keď sa ti Boborovský nepáči byť oslom, tak choď sa sťažovať nášmu riaditeľovi. Nášmu krajskému riaditeľovi.